Takže vítam každého, zase dole v saune, Projektil TV. So mnou tuto známa postava. Príliš mŕtvý. Alebo tí, ktorí ma poznajú z južnej strany. Šarfo. Čo nám tu hrá? Otázka týždňa. Merry Christmas. Alebo vyštrngajúce poháriky, keď máš vypeckomanú bedňu, vieš, ako to chodí, keď máš vo vitrine nejakú tú tepku. No. Alebo luster to je, no. Čo je to? Takže dneska som mal hrať nejaký, viete čo? Pohovor s lekárom. Pohovor s lekárom, geci. Tak som išiel domov, mama vošla do ulice, kde stalo nákladné auto. Dobre, predsadni si, ja to vycúvam. A tak hovorím chlapíkovi, že pozor, vás zrazím, do piči, nie? A oni, že dobre, tak som išiel, dal som za volant. Hovorím, idem si kúpiť kukuricu. Viete, čo som kúpil? Koľko kukuricu som kúpil? Kúpil som si šalát, diabolský, plátky syru a chlebíček, hrianky alebo kapiča? Neviem, asi áno. Hriankovač, no. Chlebík na hriankovač. Tak som si dal do hriankovača 2 chlebíky, dobre som si ich opiekol, všetko morečka, eňo tuty, jebol som šalát do seba. Mama tá už voľkom obedovala, už si polievku zohrievala, sice bolo 12 hodín alebo koľko, 11 preč. No tak som zbáchal nejakých 5-6 textov. No. Neviem, či sú až také extra tuty, no. Počuli ste práve story týždňa, ako chaloval diabolský šalát, ako prišiel nahrávať. Ako si môžete všimnúť, tak s mojím hlasom niečo nie je v poriadku, nechal som ho niekde v krčme cez víkend, alebo neviem kde. To mám z toho repovania, furt vieš, repujem non-stop. Každému repujem do hlavy, on pije, ja repujem, takže tak. Chcel by som vás ale informovať o tom, že na našej stránke www.nzprojektil.sk nová sekcia, hore tam máte také menu, že TV tam bude a tam nájdete všetky diely Projektil TV a budú tam postupne pribúdať, takže všetci to môžete pozrieť. Čekujte, komentujte, dole komenty. OK, máme vonku nové video, ktoré sme nazvali Nové zámky Suterén. Kifli, moja maličkosť a Oxo. Je tam video, pivničné video. Máme ďalšie videá prichystané, trošku iné, z iného súdka, nemôže byť furt všetko rovnaké. Čo nám tu hrá? Otázka týždňa. Alebo luster to je, no. Čo je to? Správna odpoveď. Áno, vyhrávate nové CDčko od neviem koho. Peter Skala, a.k.a. Pete Rock. OK, Peter Skala. Určite ho poznáte, hustý producent. To je taký čávo, ktorý robil na MPCčku strašné divy, strašné beaty. Všetci tvoji obľúbení reperi ho čerpali. Pozri sa, mám tu od neho normálne podpísaný sampler Peter Skala AKS 20. Sampler. Na tomto vzniká naša hudba. Z polovice 90. rokov. Všetko manuálne veci. Bez počítača. Žiadny software. Funguje to na takéto CDčka. Cez ktoré si mohol pozrieť zatmenie slnka, vieš, keď to bolo, no. Takéto CDčka idú na to, že Jeep Job CDčka. Je to malý brat MPCčka. Prenosná jednotka pre producentov, aby mohli tvoriť všade, kde len idú. Cubase som odložil, Pro Tools som odložil, Reason som odložil, Fruity Loops, dovidenia. Toto, NZ Projektil, toto. Ja som sa do toho zalúbil na prvý dotyk. Ja ako som sa toho dotkol, neviem s tým prestať. Že máme disketu, na tom sú nejaké sample, hej. Čo disketa to beat? Load, sledo, tento display, kámo. Nevidieť, vlastne sa. HD rozlíšenie. Už počul. Ide o to, v akej kvalite si nahrávaš tie sample a
koľko ich je tam, lebo toto je časovo limitované a keďže toto má 1,44 mega, fú kámo, tak ideme na to. A hneď to ináč kope. Dobre. Máš tu rôzne sample, vidíš to? Nejak takto vzniká naša hudba, musíme mať správne sample, ktoré gramofón natiahneme bez počítača, natiahneme sem, zosynchronizujeme bicie so samplami a už to ide. No. Obľúbený album vznikal týmto štýlom. Ideme na to. Peter Skala. Nezapálite mi. Nemáte oheň, hej ty. Nemáš oheň? Nemáš oheň. Dobre babkovské pagáčo, kámo. Pustá kledka. OK.